Milí priatelia Slovenskej filharmónie, 24. a 25. januára sa v Bratislavskej redute uskutoční koncert so severským nádychom. Po troch mesiacoch sa k nám vráti norský dirigent Eivind Gulberg Jensen, ktorého sme v oktobri privítali na Bratislavských hudobných slávnostiach ako dirigenta záverečného koncertu. Tentokrát bude dirigovať symfóniu číslo 5 S-dur fínskeho skladateľa Jeana Sibelia. Ako solista na koncerte vystúpia španielský klavirista Javier Perianes, v ktorého podaní si vypočujeme tretí klavírny koncert C-moll Ludwiga van Beethovena. Program koncertu doplňa predohra k opere Tannhäuser Richarda Wagnera. Tešíme sa na vašu návštevu.